12.0. 12.0 sedí. Je 12.07 a tuto jsme na najvyššom súde. O 12.00 se malo začať pojednávanie, vyhlásenie veci. Senát, kde je Bertotiová, Belko. To sú tí sudcovia, čo v kauze Biele kone rozhodli svojvoľne, to znamená zametli to pod koberec a zodpovednosť preniesli na Gin, na zákon a vydávateľ tlače a nezaoberali sa vecou. Neskúmali, že je tu nejaký register bielých koní, ktorý je nezákonný a tak ďalej. Až ústavný súd sme sa museli dopracovať, ktorý by to povyslovil. A takáto sudkynia, Bertotiová, ide určovať meritka spravodlivosti na Slovensku. Ešte dokonca je členka skúšovnej komisie na ďalších sudcov a tak ďalej. Čiže ak ona vydá svoje voľné rozhodnutie, môže byť a môže školiť ďalších sudcov? Ne? Pani Bertotiová, ako vlasy máte krásne, nádherné, nafúkané. By ste mohla robiť mis vlasov tuto na najvyššom súde a možno na všetkých súdoch na Slovensku. Ale otázka je, prečo to všetko tu robíte takýmto spôsobom, svojvoľným, hej? Ďalšie minúty ubehli. Ja už viem asi prečo. Tak čakáme. Ona sa češie asi. Ona si ich robí fúkanú asi tam. Lebo vie, že príde kamera a že aby dobre vyzerala pani Bertotiová. Takže len nenatrafiť na sudkyňu, čo sa stará viac o vlasy ako o súdnictvo, ako o svoju profesiu. Potom čakáte, keď príjete s kamerou na súd, aj hodiny, kým si vyfúka vlasy. No, čakám stále, zatiaľ aspoň vyčistím monitor. Tuto displej vyčistíme, aby sme mali taký výhľad na ten účes krásny. Účes pani Bertotiovej. Hodin 12:14. Stále nič. Aha, no dobre. Dobre. OK. Takže máme počkať, lebo nepredvídateľné okolnosti tretieho člena Senátu znemožňujú začať. Len aby to nebolo tak, že väčšinou, lebo tie vyhlasovačky to iba prídu, prečítajú, odchádzajú, že keď jeden chýba, tak to rýchlo prečítajú, teraz sú bezodpovedne traja možno. No, počkáme, ktorý to chýba? Ja som chcel, vyžil som možno, že dneska pojednávate, že či nemôžem pani Bertotiovej sa iba niečo opýtať. No, je to mimo ano. Tohto pojednávania. Áno, že či by nemohla prísť na chodbu, alebo keď teraz sa môžeme niečo opýtať. Lebo o tom svojvoľnom rozhodnutí, o tej kauze Biele kone, čo boli, tie Biele kone, čo ste rozhodli. Ako ste viete, tak ústavný sú to rozhodnutie zrušil. Áno. A tým pádom je to živá vec. Ano. A zo zákona o súdcoch vyplýva, že súdca sa nesmie vyjadrovať veciam, ano, ktoré nie sú skončené. Neviem. Ja len že či... Je to v štádiu konania. Hej. Budeme o tom znova rozhodovať a súdca sa nesmie takýmto veciam vyjadrovať, pretože by sa dopustil disciplinárne. Rozumiem.
Ide o to, že tam ústavný súd konštatoval svoju voľu, hej, že rozhodnutie je svojvoľné, viete, ako, hej. A že či, lebo vy ste aj členka tých skúšovnej komisií na tých nových sudcov aj všetko, že či môže, alebo že či je taká, že či je takéto rozhodnutie potom zlučiteľné s výkonom vašej funkcie, dajme tomu, že keď sa preukázalo, že svojvoľne konáte. Myslím, že by ste dali podnieť na vaše disciplíne. Áno, áno, áno. No. Takže nechajte potom na súdnu rádu, či máme podanie takéhoto návrhu. Ak sme sa toho dopustili, tak dobre, budeme rešpektovať rozhodnutie disciplinárneho súdu. A nebudeme sa teraz... Čiže... A nejaké interview nám potom niekedy dáte niekedy? Dobre. Tak ja by vám dávam možnosť, viete, lebo som bol tým pánom Harabinom, tak že za vami, že či niekedy nedáte nám priestor, že my môžeme prísť za vami, tak jak za ním. Je to živá vec, dobre, a súdca sa nesmie vyjadrovať v živej veci. Dobre. Takže z tohto dôvodu, inak nemám problém hovoriť s verejnosťou. Dobre. Dobre. Čiže tam pre vás nie sú ako žiadne morálne prekážky toho, že keď vysvolí ústavný súd svoju voľu, už teraz je vyslovená svoja voľa, že neexistujú pre vás nejaké prekážky morálne, že by ste boli aj tej komisii na tých sudcov. No. Pani, som do zákona ako člen súdnej rady, to dobre, všetko, čo vám... Dobre, dobre. Ďakujem. Dobre. Majte sa. Mojou prvoradou ambíciou je o výkone predsedu Senátu spolu s ostatnými členami Senátu na čo najvyššej úrovni zabezpečiť rozhodovaciu činnosť, vrátanie jej organizácie a odbornej prípravy. V tomto smere je prvorady výkon spravodlivosti v konkrétnych veciach. Vostojním zastávaním tejto funkcie by som chcela napomáhať pri posilňovaní a zvyšovaní odborného morálneho kreditu najvyššieho súdu ako vrcholnej inštitúcie všeobecného súdnictva. Verím, že funkcia predsedu Senátu, na ktorú sa uchádzam, mi umožní dosiahnuť tohto cieľa na pomoc. Judor Elena Bertotijová, podpísala vlastnú rukou.